Čaute, dlho som nebol aktívny. Srdcovo ma to mrzí, pretože riešim 35 vecí naraz. Chápete, školenie rozhodcov SHBU, Slovenskej hokejbalovej únie, taktiež isto hľadám si robotu, riešim do školy, v strednú školu, proste všetko je naraz teraz v jednom. Ale aj tak ten kanál stále drtíte, takže ja vám chcem veľmi pekne poďakovať a srdcovo sa vám veľmi ospravedlniť za to, že nevychádzali videjka. Chcem to napraviť, ale uvidíme, ako to bude ďalej prebiehať. Vyjde potom tak začiatkom až koncom novembra také perfektné jedno videjko, ktoré dlho som chcel spomínam, ale možno sa to dozviete skorej na mojom Discorde. Tí, ktorí ste na mojom Discorde, tí, ktorí nie, máte to v liste, kde sú, že som späť na 3 roky, takže tam to máte. A ja dúfam, že vám toto videjko páčilo. Pokiaľ áno, tak viete, čo máte robiť. Dajte like a odber. Sledujte ma aj naďalej a ja sa aj teším u ďalšieho pekného kvalitného videjka. Čaute.